Začína náš trip. Momentálne cestujeme z Bratislavy do Prahy, kde absolvujeme vlastne druhý môj tréning tohto dňa. Prespíme v Prahe, následne ráno ešte jeden tréning a na druhu máme byť na letisko a o 16. letíme do Oporta. Teraz dusím takto tilapiu a úorku, inak štandardne si dávam bronkolicu, ale nechcel som, aby sa mi to skazilo, takže ideme na to. A na vlakovej stanici by nás mal čakať Jan Turek, s ktorým by sme mali dať ten tréning. Naposledy sme dali poriadne nohy, tak verím tomu, že aj poriadny chrbát bude. Takže akurát sme sa stretli s Honzom Turekom. Prišiel po nás vlastne na vlakovú stanicu tu v Prahe a teraz nás čaká tréning chrbta. Yeah. Bitches want millions of dollars, Fendi, that Gucci, that Prada. Fuck all that drama, the only real women I love is my sis and my mama. I'ma just grab on the mic and spit like a llama with spirit of Dolly. Say they gon' touch me, but really won't probably. Dressing all white, nigga, feeling real godly. Your soul in the dark, this cold and it's arch. And hand me the blunt, told you I sparks, just swerving the whip. Niggas get cautious, flow be so nauseous. One life to live, no time to be cautious. That's why I'm saying get right to the gritty. Top of the city and next to the throne. Down to get with me, the 50, it's about to go on, it's about to go on. Yeah, I'm strict. Po takej ceste je to pekne na hovno sa takto cvičí. Wonder where the minutes go for all of you haters. Takže máme po tréningu, teraz si dáme v podstate lekciu pozingu. Jan Turek, Honza Turek to skontroluje, jak to vyzerá. A uvidíme, no kardio už vypúšťam, takže na miesto toho zaradíme pozovačku. Takže sledujte. The top of the bezel, still at the carpet, I won't ever settle. Still in the darker top of cigarette, whatever, not sure I'm not part of the kettle. Stay with the medical, stay with the flames, stay with the aim. Stay in my radical, ready go ready, ahead of your rebel. My shit just a whole nother motherfucking level, yeah bitch, I'm a god. God, seem to forgot, really it's nothing cause I'll let you want. And for whatever the fuck do you want, all in my head, yeah, it's always irrelevant, ayy. Talk the shit, once I got someone regretted it, all in miscredited, headed another direction, it's headed to find me a sedative, sedative. Ay, yeah, strictly original, bitch. Out the cliff, take the strip, see the visuals. I know you heard it, that's what I said it for. All of my verses set in stone. For all of you fakers, adjust it back, reveal how none of you make it. Yeah, it's strictly original, fuck with no fakers, so stay from my vision. Full break back like bakers, the paper is critical. Pitiful niggas try taking my centerfolds, bitch. It's far in the business, go dollars for riddles and syllables. Far as the rhythm goes, my body too with the spiritual. Spinning like Eminem, killing them just like in criminal. Takže odmakané, dopozované, teraz glutaminík a ide sa na hotel. Takže nejakých 7 hodín ráno idem na tréning hrudníka, bicepsov a tricepsov. Žiaľ, z technických dôvodov záznam z tréningu nebude, lebo to vstupné nás prekvapila tá cena, tak idem iba ja trénovať. Lebo ani by som nešiel, keby som nemal presúťažov, lebo tu na riadnu pálku zabili. Tak ale dúfam, že to aspoň bude stať za to, keď nie, tak niečo pokazím. Takže momentálne sa nachádzame na letisku v Prahe. Za nejaké 2 hodinky nám to pôjde. Tak sme si dali čajík za 3 eurá, bratov. Takže dobrý, za 3 eurá to ti musí chutiť. No a potom už ďalšie videjko bude vlastne, dúfam, že sporta. Prešli sme úspešne vlastne všetkými tými kontrolami. Nič mi nenašli, čo je pozitívne. A cítim sa úplne na hovno, ale to patrí k tomu. Takže už sme konečne dorazili do Porta. Teraz čakáme vlastne na pán
Mám robil vlastne tranzit, môžeš ho zobrať. Ale ešte čakáme na nejakých Španielov a mali by sme sa pobrať na náš prenajatý byt, či apartmán. No a hádam si idem ešte tréning, keď nie, tak nič sa nedieje, ale dobre by bolo to ešte pumpnúť. Takže tu na tieto 3 okna naše, môžete vidieť, to je náš apartmaník, ktorý vám potom neskôr ukážem aj v podstate s jedlom, ktoré používam v super kompenzácii. Momentálne sa presúvame, čakáme na taxík a ideme na registráciu a už potom budeme len odpočívať a oddychovať. Ranný tréning dopadol úspešne, vyplul som tam asi aj dušu, ale je to fajn. Troška mám problém s hnačkami, v podstate keď sme prileteli a takto som stále chodil, ale zdá sa, že sa to už nejako stabilizovalo, tak dúfam, že to bolo len prospešné k forme. Odprezentované, na váhe bolo 85,200, čo je vlastne o nejaké 2 kg ako minulý týždeň. Ešte som to ani nezačal poriadne plniť, takže myslím si, že budem takšie na pódiu ako minulý týždeň a uvidíme, no ako už je to len v rukách Božích, ako sa povie. V nedeľu súťažím, takže v ďalších častiach vám ukážeme, ako jem, ako spím. Čo? Ideme pozrieť, ako to mám so stravou v tej super kompenzačke. Veľa ľudí sa na to pýta, každý to má také know-how svoje. Rozhodol som sa, že vám niečo prezradím z tej mojej super kompenzačky. Takže videli ste obývačku, ideme do kuchyne. Takže moja super kompenzácia pozostáva z ovsených vločiek, z pohánky a potom následne to striedam s lososom. No a vlastne takto to otáčam 3-krát za deň, každú hodinku a pol. S tekutinami to je dneska tak, že pijem tak polku z toho, čo pijem bežne a zajtra už to začnem troška viacej sušiť a v nedeľu pretekám, takže v nedeľu už nebudem vôbec nič piť. Takže tak asi. No a čo by vás ešte mohlo zaujímať je, že doplnky už dneska neužívam. Iba dnešný ranný tréning som si dal ešte Hydro 80, ale už bez glutamínu. No a toť vsio. Takže ideme teraz na nákupy. Zajtra ma čaká teda súťaž, ale už vopred si nachystám nejaké jedlá na ďalšie dni, keďže pokračujem potom na prípravu do Španielska, tak aby som to mal nachystané, lebo to už vie, kedy zajtra skončíme. Takže tam máme obchodík, no a pozrieme sa, čo nakúpime všetko. Musel som si zobrať nejaký lístok na ryby. Som tu už asi 10 minút, čakám, všetci ma predbiehajú, som v poradí 50, nechápem tomu, nevadí. Ale vybereme si túto rybku. Vyzerá to, že to je nejaká biela ryba, bez tuku, vyzerá pekne. Lososa sme kúpili mrazeného, lebo majú len tie podkovy. Nechce sa mi to už čistiť od kosti, lebo som lenivý ako vož pod chrastou. Takže uvidíme na to. Inak výber je tu parádny ryb, ale tie celé ryby ja ako si nemusím. Mám rád filetiky. Tak ideme teraz sa prejsť troška k moru. Ak sa bude dať, porobíme aj nejaké podkysy. A síce už cukrujem, mal by som oddychovať, ale ja som vždy z toho na nervy, keď ten čas ide pomaly.
tak beriem si 100 g pohánky so sebou, nie pardon, 120, nejakým sladidlom a ideme sa teda prejsť dnu, ešte som ho nevidel, tak sa aj celkom teším. Tak, pozrieme sa naň. Za nami je more, vietor tu fúka riadny, takže ešte uvidím, či to prehodnotím, či aké fotky budú, ale ideme sa pozrieť na molu. Prechádzke netreba zabudnúť, že zajtra je súťaž a treba to riadne plniť, takže pohánka a ideme bučiť, ale pri mori to chutí najlepšie. A.k.a. zdraví vás vygrcaný rezanec, akurát sme pred halou, v podstate čakáme teraz už na nejaký rozpis, harmonogram pretekárov, dneska to vypukne. Myslím si, že forma bude lepšia ako v Ostrave a bachneme tam ešte jeden nátier a môžem vám ukázať kúsok zatiaľ z formy. Je to suchšie, by som povedal. Tak uvidíme. Tak za nejakú hodinku idem na steak, tlačím lyžové chlebičky, za chvíľku tam dáme už vaskulizer, tak pol hodinku pred nástupom a začnem sa pumpovať a uvidíme. Ak som dobre čítal, sme 9. v kategórii a sami dobrí borci. Takže ja to ľahké nikdy mať snad nebudem. Takže teraz dávame vaskulizer a za nejakých 30 minút sa ide na to. Videl som tu supera, ktorý ma porazil a vyhral vlastne prvé miesto v Ostrave. Je tu aj ten Španiel, takže som vybavený.
Thank you. Thank you, Norbert. Well done. Tak na zdravie, pivečko po súťaži, no zhodnotenie, zrekapitulovanie môjho pôsobenia v Portugalsku na IFBB Diamond Cup je asi také. Vzhľadom na to, že v podstate som súťažil s 85,2 kg, ktoré som mal na vážení, tak jednoducho chýbala mi hmota na lepšie umiestnenie, skončil som 5. Ako s výsledkom sa stotožním, keby to bolo možno, že 4. nikto by nič nepovedal, ale či 4. alebo 5. miesto je v podstate de facto jedno. S formou som bol spokojný, forma vyšla, žiaľ musím prehodnotiť čo ďalej. Jednoducho tá 8.5, keď bola zrušená, tak mi to nehá dohrať a potrebujem hmotu. Takže ideme sa pekne najesť a uvidíme čo ďalej. Na toto sa asi každý kulturista teší po súťaži. Slaninka, sír a týmto to len začneme dneska. Takže máme deň po súťaži, najedený, napitý, prepitý, troška sme aj popili. No čo je taká, možno že taká smutná správa, okrem toho samozrejme, že mi to nevyšlo podľa predstav, ale bohužiaľ naviac som nemal, tak je to, že vlastne tú prípravu na španielskú amatérskú olympiu budem musieť ukončiť, pretože som si pri roštepe pri voľnej zostave natiahol alebo natrhol stehenný sval zadný alebo abduktor, neviem to ešte definovať, mám tam nejakú hrčku a opuch, bolí ma to a uvidíme, čo povedia na Slovensku lekári, ale týmto pádom vlastne táto sezóna pre mňa skončila. Ako není to určite nič vážne, dám sa rýchlo dokopy, ale nemôžem s tým trénovať skrátka. Takže takto to asi vyzerá, teraz to ľadujem. No tak tu na nejakú si aj hrčku nahmatám, ale je to už lepšie ako včera. Vlastne ja som začal pociťovať až bolesť, keď sme sa boli v reštaurácii najesť. Keď som sa na to pozrel, tak to bolo modré. Tak sme zohnali chytro nejaký gel v lekárni. Verím tomu, že to nie je nič vážne, ale skrátka nohy neodtrénujem, kardio robiť nemôžem a nemôžem tú nohu zaťať ani pri pozovaní. Takže hold, smola, no ale asi mi dal ten hore jasne najavo, že sa mám na to vysrať. Tak dorazili sme do Budapešti na letisku, práve čakáme na batožinu. A toto je vlastne ukončenie tohto nášho tripu a moja cesta za ním stále pokračuje, takže sledujte ma aj naďalej a dúfam, že sa vám tento diel páčil, aj keď výsledkovo to možno nebolo také, ako by som si prial, alebo možno vy. Čaute.